A išli sme mu ruky podávať aj pán vedľa, aj takto ďalší a v tom momente niečo ako delobúb nám to prišlo, že niekto proste spravil srandu a že hodil na zem delobúb. Prvá moja reakcia. Koľko bolo tých rán počuť? Ja som počula 3, ale možno mohli by to za sebou nejako. Ako keď delobúchy stúpate na delobúb. Útok na premiéra je jednoznačne útok na vnútornú bezpečnosť Slovenska a v tomto momente je dôležité vedieť, v akom stave je premiér a potom sa môžeme k tomu aj bližšie vyjadriť.